Pravidelné kontroly rozpoznávajú akékoľvek problémy, znižujú riziko poruchy a pomáhajú k tomu, aby auto bežalo hladko. Najlepší športovci a športovkyne strávia hodiny na tréningoch, cvičením a zdokonaľovaním techniky. Tvorba umeleckého diela si vyžaduje čas, námahu a inšpiráciu. Najväčšie úspechy v živote si vyžadujú trpezlivosť, prípravu a schopnosť prekonať prekážky. Väčšie či menšie. Podobne je to s manželstvom. Silný, milujúci a celoživotne trvajúci vzťah nie je záležitosť náhody. Udržať zábavu a romantiku si vyžaduje námahu a obetavosť. A je toho veľa, čo sa môžete naučiť preto, aby aj najšťastnejšie manželstvo fungovalo lepšie. Manželské večery sú veľkou príležitosťou investovať do budúcnosti vášho vzťahu. Keď sa naučíte čo len jednu vec, ktorá pomôže zlepšiť vaše manželstvo, potom ste 8 týždňov strávili dobre. Je to investícia do manželstva, ktoré funguje dobre a vy chcete, aby to tak zostalo. Dáva vám príležitosť investovať určitý čas do vášho vzťahu. Najdôležitejšieho vzťahu vo vašom živote. Počas 7 stretnutí sa môžete naučiť praktické zručnosti, ktoré sú potrebné pre budovanie zdravého a celoživotného vzťahu. Odpúšťať jeden druhému, počúvať jeden druhého, Riešiť problémy, komunikovať, tráviť čas jeden s druhým, nehádať sa neskoro v noci, vysvetliť si konflikt. pamätať na to, že lásku jeden k druhému si prejavujeme rôzne. Manželské večery pomohli tisíckam manželstiev po celom svete. Manželské večery nás určite viac zblížili. Posunulo to naše manželstvo na úplne inú úroveň. Zistili sme, aké dôležité je tráviť viac času spolu. Manželské večery musí prejsť každý. Bez ohľadu na to, aké dobré je vaše manželstvo, môžete sa vždy naučiť niečo nové. Takže vám hovorím, choďte do toho. Je čas investovať do vášho vzťahu? Vyhľadajte najbližšie manželské večery.